Zdravím vás, takže po otvorení linku sa dostanete tuto na F2 Pool, také sledovanie toho daného zariadenia. Konkrétne tuto ťažíme na L7 s výkonom, originál je 9050, tu je 9500 GHz, takže ťaží o niečo viac ako je udávané. Čo tu vidíte, čo teda viete sledovať z tej ťažby? Celkovo koľko bolo pripísané Litecoinu. Potom tu vidíte v podstate, vidíte tu včerajší príjem Litecoinu. To je to podstatné, avšak neukazuje tu Dogecoin a Bellscoin, čo teda tu ešte chýba, ale tu nižšie to budeme mať. Tu viete sledovať výkon ťažobný toho daného zariadenia. Ak to ide takto hore-dole, tak nie je to nič nepravidelné, je to bežná vec a netreba sa toho nejako obávať. Tu si to viete prekliknúť, vidíte tu aj dlhšiu históriu. Avšak tu sme ten stroj vám pustili na sledovanie len nedávno, takže tu nie je štatistika z mesiaca dozadu. Tu teda vidíte takisto, že to zariadenie je online, teda ťaží. Aktuálne 15-minútový výkon vidíte tuto, 24-hodinový priemer vidíte tuto. To je vždycky to najpodstatnejšie, sledovať ten 24-hodinový priemer. Ak by bol napríklad jednotretinový alebo dvojtretinový, čo teda môže byť, to znamená, že vypadol jeden z hashboardov, sú tam 3, takže väčšinou aj keď je nižší výkon, tak je to len buď o 1/3 nižšie. A následne tu už vidíme teda výplatu v Dogecoinoch. Hej, vidíme, že za včerajší deň sme dostali 94 Dogecoinov. Zatiaľ od spustenia tohto zariadenia 317 Dogecoinov a to nám bolo aj vyplatené na peňaženku. Tu je celkovo koľko sa vyťažilo a tu je celkovo koľko bolo poslané na peňaženku. Takisto tu vidíte Bellscoin, keď si takto prekliknete, hej, jednotlivé dní, koľko bolo vyťažených Bellscoinov. Takisto tu vidíte v payoutsoch, zatiaľ ešte neboli poslané. Čo sa týka Litecoinu, tak tu zase vidíte payouty. Tuto payouts, že boli poslané Litecoiny v akom objeme a takisto tu vidíte odmeny, koľko z toho Litecoinu sa jednotlivé dní vyťažilo. Ak sa aktuálne pozrieme na výnosnosť L7 na tomto kalkulátori, takže bavíme sa o tomto zariadení. Pracujeme s nákladmi 12 centov za kW, takže náklady mesačne vychádzajú. U nás je to 300 €, mesačne toto je 295,92. To znamená, že denne vyťažíte aktuálne kryptomeny v tejto hodnote. Po odrátaní nákladov sa bavíme o tomto. Takisto je to pri mesačnom, takže aktuálne sa bavíme okolo 330 € v čistom po odrátaní nákladov a ročne okolo 4000. Aktuálne je na tom Dogecoin dobre, Bellscoin takisto a Litecoin ešte trošku zaostáva. Takže keď sa ten Litecoin oživí, bude to zaujímavejšie.